Takže dámy a páni, vítajte pri ďalšej hernej epizódke z hry Blair Witch. Stala sa mi taká malá nepríjemnosť, že minulé videjko sme skončili tuto a ja som si to zabudol uložiť. Čiže momentálne túto epizódu natáčam už asi tretíkrát, keďže Dylinko si to zabudol uložiť. Momentálne som nadával, stratil som sa pár razy, nevedel som zase, čo mám robiť, ale tak momentálne som to vyriešil. Takže tretia hodinka tejto epizódky, čo som znova natáčal, pokračuje. Takže prišli sme pri takýto kontajner. Lenže čo teraz? Hafan je na druhej strane. Čo musíme spraviť? Pozrieme si video záznam. Z predchodzieho, čo sme mali. Len teraz, kde to bolo? Tuto. Aha, takto si pozrieme záznam. A strom máme preč. Čiže môžeme pokračovať. Som zvedavý, koľko razy sa tu zase zamotám. Takže ohlásime si Hafaniho. A dostal som sa sem pri takýto most. Lenže, kde kamaráda mám? Oh, hell. Maybe we could... God damn it. We were so close. Do you copy, Ellis? Over. Ellis, answer me. Base to Ellis. Base to Ellis, over. Do you copy, Ellis? Over, Ellis. I don't know why you're not picking up, but... That white tree you were telling us about. I think I see it. I'll be waiting for you there. Well, it's not like we have much choice. Let's go back, boy. Vraciame sa? Prečo sa vraciame? Prečo sa mám vrátiť? K tomu bílému stromu, len kde ten bílý strom teraz bol? Dobrý, Hafani, zaslúži si. Yeah, good dog. Takže máme sa vrátiť k tomu bielému stromu, lenže kde to bolo? Tak ja som velice teraz vedavý, že či ten strom, kde som bol, a jaký bielý strom? To som zvedavý, či ho nájdem. To nebol ten strom, hen tam ten... Mám takého tušaka, že asi hej. Áno, som ti v patách. Dúfam, že ťa teraz nestratím, lebo zás mojej šiške to nebude všetko na porádečku. Čo tam vidíš? Kámo, to sú zvuky. Čakaj, to nebol ten hnusný strom tuto hore? Landing, and where are you? Still under the tree.
But so am I. What? Are we talking about the same tree? White, leafless, black vines all over? Yeah, that's the one. Well, look, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God damn it, Ellis. It was a mistake letting you come here. You wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but this is too much for you. You're not thinking straight. Hey, don't talk to me like I'm crazy. Well, what do you want me to say, Ellis? That it's all fine and dandy? Because I sure as hell tried that, and it didn't work. Screw you, Emmett. I don't need your help. No, it's you who needs me. Now, I'm the only person in this goddamn forest who is even remotely close to finding that kid. Emmett. You there? Emmett. God damn it. Joy. I don't like it either. Zase. Jesse, poď sem. Takže to bylo, ne? Kámo. Koci, normálně má zimu mrávky. Ujha. Normálně zimu mrávky z toho. Čo? Čo? Kde? Ulet, dobrý si. Mohli si dneska? Žádný signál. But there's no reception. Kámo, jak to má, ne? Jak si mám prečítat tu SMS-ku? Things not making any damn sense. Se začni, but... Čo? Správa mi došla. Prečítal som si ju. A teraz ako čo? Nenájdem tu nič? Počkaj, sú tu kameň. Toto je zase tá hara burda.
Nedostanem sa ďalej. Nie, nedostanem. No, máme ďalší problém. Neviem jak ďalej zas. Tu je ten hnusný strom. Prosím, nemôže byť už deň? Počkaj, ale mali by sme zavolať tej Jazz, ale však jak je zavolan, keď tu není signál? Policajné auto. Wait. Isn't that? It's Lanning's car. But how? It was a complete wreck just a moment ago. Kámo, tak to ozaj bol len vrak pred chvíľou. Come in, Emmett. I know you're there. I just found your car. Come on, Emmett, talk to me. Čo tam je? Jaký obrázek? The light. Kanál 03. Žekni svetlo. The light? Why? Who is this? Hello? Yeah, why the hell not? Locked, of course. No. Takže asi sa do toho policajného auta budeme musieť vlúpať nejako. Ja nemám kľúč. A čo, ako... mám teraz... spraviť. Nemám batovú šperák, alebo také voľačo. Jess, looking good. It's like she hasn't aged a day since then. Počkaj. Proci pro tebe. Byli udelaní neopustiteľné chyby. Nyní si už nelze vrátiť päť. Máš však na pamäti, že nemá zmysel plakať na rozhľadým mliekom. Vezmi na vedomie situáciu, v ktorej sa nachádzaš a sleduj výtrazme, aby ich pochopil svoju situáciu. Musí sa podívať hlboko do propasti. Pouze tak budú tvoje oči sledovať ucelený obrázek. Moje rada, buď pripravený na čakanie setkaní. Tvoje šťastná čísla 47, 52, 85. Well, it's something I brought back from our trip to Santa Monica. Can bring myself to throw it out. No počkaj, ale chceli sme dať odmenu onému Bulletovi. On mi doniesol kľúč? Here you go, boy. Enjoy. Ty si mi doniesol kľúč, kde? Hey, where'd you find him? Ugh, like it matters. No, good job, buddy. Tak zapni svetla. Uvidíme,
čo sa stane, keď zapne chalanisko svetlá. Umiestnenie poistka, popis zapalovacie cívky, snímač otáčenie volantu, židíci modul karosérie 20A, přední svetlo, přední židíci jednotka, rádio přední svetlo, židíci jednotka, takže 20A. No battery. I should take a look under the hood. No battery. Takže ideme sa vrtať do auta. Ja som vlastne taký mechanik ako one. Jaj. Sakra práce. Pozor, aby ťa nekoplo. Na. A baterka nám krachla. Čo čil? Haló, nepoznáte nejakého mechanika, čo by to vedel opraviť? Uvidíme, či to pôjde. Takže naštartujeme, čo naštartuj. Blown fuses. That No dobre. 7 a 20 a. Kde ideš? Počka, nie. Takto, a ešte... No a však to mám? Ale však to mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Another missing person? Dustin Wilsonova bola informovaná o zmizení Todda McKinnona a Adame Browne. Adame Browne podľa jeho svedectví McKinnon dodával drevo, ale asi pred dvoma týždňami náhle prestal. Brownovi sa nepodarilo naviazať kontakt s McKinnonem. 18:30 patranie spočiatku neprineslo žiadne výsledky. McKinnon nebol vesený domy. McKinnon nikdy nebyl diagnostikovaný. Duševné problémy, ale aktuálne skúmaná hypotéza úmyselné zmizení. 2015. McKinnonovi sousedy říkali, že často navštevoval opustenú pílu Tubby East Creek Time Company v lese Black Hills. Sarah Wilsonová píše cudzí dôstojník. Takže máme tu zaujímavé. No dobre, ale teraz ako... Glad you could join me on this very special night. Do you know what time it is? That's right!
It's time for our annual trivia challenge. Today's question is... I see. That's an interesting idea. But, John, with your long and, dare I say, fruitful career... Whoa! Tiago. How? Zaujímavé, už máme deň. A ako čo teraz? Bullet buddy, now I'm really losing it this time, aren't I? Yeah, my thoughts exactly. Come here, boy. Ostávaš, či čo? Kámo, hádam, tu nestieš nejad samého. To nemyslíš vážne. To mi nerob, chlapče môj chlpatý, lebo ja sa splásnim brez teba, alebo mi bude šibať. Jak si to rýchlo zbiehol? Čo, prečo kusí mal problém to zísť? A teda SMS-ka. Zavolené, než budú zmocť. Ale kočka! Oh, Jess, isn't it a bit early for you? No. Why would it be? You don't want to talk? No. It's good to hear your voice. Listen, I'm sorry about before. Seems all I do is apologize, and then I say something stupid again. Yeah, and I keep coming back for more. Guess I'm a glutton for punishment. It's like we're trapped in a never-ending cycle of bullshit. A perpetual bullshit machine. They should hook us up to the grid. We could probably power up a small city. Hey, as long as we're getting paid. We were good for a while, weren't we? I guess we were. So, what happened? I don't know, Ellis. Life happened. Yeah. Mine more than yours. Hey, don't beat yourself up. You got a job to do, remember? Yeah. I better get to it. I'll call you later, okay? I'll hold you to it. No počkaj, on sa tú svoju frajku vlastne rozešol, alebo s ňou ešte stále je? Nepochopil som teraz rozhovor medzi nima. Čo kamarát, ideš? No ukáž. Veď si to tak šikovne rozbehol. Poď, stej! Haha! Ideš? God, it's freezing. Bože, to je zima, dobre, že to bude stáť za to. Nesekaj sa. Uleď. Kto je, kámo? Typický hafany. Poď sem, kámo, ty si mi dosť pomohol. Come here, boy. Dostaneš, pohľadíme ťa. Jak není vhodný čas pohľadiť psa? To je čo si mu... Pozri, jak mu je chlapcovi pekne. It'll have to wait. Jasné... Čaj, nemôžem pohľadkať vlastného psa. Počkaj. Čo je to? A fujky! Must be Peters. Kámo, to je jaká hnusná soška. Ešte tu bolo, čo bolo? Neviem, pokračujeme v príbehu ďalej, takže stále hľadáme toho chlapca jedného. No
je, že momentálne nás tu teraz volá aká hnusná príšera, asi bude naháňala v noci, kde som sa samozrejme zamotal. Čiže ja čo mám takého sprostého tušáka, že tady to sa tam... No tak. Zlaté pravidlo, budeme sa držať cesty. No vidím, kde nás tá cesta zavedie, pretože momentálne tu máme rozdvojku. A tipujem, že keď pôjdem týmto smerom, tak ma to natočí po tej hnusnej ceste. Aha, takže tady to nemôžem ísť. Počkaj, nechcel som toto. Zoberieme si kameru, momentálne baterku budeme chvíľačku šetriť. Á, to je super, máme noktový výzor ešte aj cezone. Áno, bullet, víme. A tipujem, že tú tretiu pásku ešte budem potrebovať. Sice neviem na čo a na jakom mieste, ale... Čo si našol? Počkaj, není toto miesto? Ukáž. Čeková stezka, to asi teraz nebude dobré. Počkaj, toto nie. Rozby, asi toto. Toto to bude ono, nie? Bol tam kameň. Zás mi tam ukazuje voláke oko a ja netuším. Počkaj, tu sú kamene voláke. What is it, Bullet? What'd you find? All right, good boy, good boy. Now move aside. Ah, volá čo, nášho chalanisko. Ó, som vedavý, čo to bude. Shh, it's okay, buddy. I don't like it either. Just let me take a look and we'll be on. Jesus Christ! Fuck! Tá hra sa mi začína vás ľúbiť. Čo to je? Ty, koľko som si mimo šláhnul toto, kebyže v lese nájdem. Emmet, to je tvoj kolega. Fujky. Lanning. Oh god. Oh, you know, you deserve... The killer... Oh, skinned his face. Clean cuts. Probably post-mortem. Neck wound. Deep. And his head is... God, it's barely hanging on. Ty vago, fujky. Lanning's badge. Oh, no one deserved it more than him. Čo by ste robili vy, kebyže takéto volačo nájdete v háji, volane? Lanning was tough, experienced. He wouldn't let a killer surprise him. It had to be someone he knew. Kašu máš, Aneta. Wonder who those people are. Takže máme ďalšiu fotku. Tipujem, že to bude človek, ktorý je zase nezvestný. Heel! Čo je, chlapce? Čo si mi našol? Ďalšiu kazetu? Čo je na nej? Lesby. Ukáž. To je na tom mieste, ne? Aha.
Hej, to je na tom mieste. Kámo, máme tu záporáka. Pozri, aký je hnusný. Čo tam hľadal? Čo mu zebral? What were you doing here, Sheriff? This is no longer just a missing person case. Well, come on, Bullet. We gotta finish this. For Peter and for Lanning. A zás ide noc. Moja obľúbená. No poď, Bullet. Poď. Spravíme to pre toho chalaniska. Musíme to ukončiť. Sheriff Emmett Lanning. Guy who cared about everything and everyone, even me. You know, we really side eye, but never gave up. Not even after letting down. Rest easy, Emmett. I'll find the man who did this. Kto to udelal. Tak, to som zvedavý, Alice. Aha. Bol aký hnusný dom. Zabereme asi baterku, lebo ovoľako nám tu. Sa zmráka. Ale pozri, aký je ten pes aktívny. Čo to je? Wait, what? Where'd all the water go? Is this really the right way back? Either I'm going crazy or... Čo si našiel, môj pekný? Tak ale pusti ma tam, prosím ťa. Run, Alice! Enough! Hold! Čo je? Čo to bolo? Bullet! Run! Ty vágo. Dostali sme po šiške. Čo je nepríjemné, asi sa to... Čo? Mám utíkať, alebo čo? Aha, musím utekať za Bulletom. No tak. Shit! Kámo, halúze mám a nevidím toho psa skoro. Kámo, to je také naložené. Utekaj, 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 utekaj. Bullet! Pozor, padajú tu stromy. A tu sa zjavil môj napaný. Kámo, ty si mi jak pomohol? A chuj, to čo je? Koks. Spoď ke mi. Máme autosave, dámy a páni. Konečne som sa nestratil. Come on, work. A kde máš baterku? Á, tu je baterka. Hope you know where you're going, boy. Čil mi pomáha cestu, do čoku si mi nevedel pomôcť, kde som sa tam motal 2 hodiny. No pekne, ja už nič nevidím. Kámo, tak ale... Čo robí tá hra? S tým vybavujeme troška. Alebo to mi moc nepomôže? Prečo sa mi zdá, že tá baterka ešte menej svíti, jak aj svítila. No, tak teraz už nevidím vôbec nič.
Uvidíme, či mi tá kamera vôbec pomôže. A je. Tak ale už mi ani kamera nepomôže, ani baterka, ani kamera. A som tak povediac. Where is that dog? No, zrazu nabehla. Haha. Ty vágo. A nejdeme naspak. Bullet! Where are you, buddy? Where's that dog? Počkaj, tu je slepá cesta, čiže musím ísť naspäť. A nedošiel som si ja takto náhodou, tady je to? Shit. Wolf. Wow, nie, šmíkaka. Wow, ale kde sme sa skýdali? Kámo, ale tak víš ako... Fuck. Kámo, nenadávaj, máme family friendly content, áno? Family friendly content máme. Žiadne nadávaj... Čo je to fotka? Fotečku máme, jož. Není tam meno. Nebolo tam meno, ale určite to bola... Taká fotečka bola... Bola koho? A nie... Aj, že by zase halúze? No to sa mi nejako nezdá, takéto veci po... Uuu, kámo, toto je... Sen každého klaustrofobika. Tak, ale čo si, kámo, veľa hamburgerov bolo? No poď, no tak. Kámo, ale za... nemôžeš byť taký pevný had. A čo chill? Zase volá čo náš skriptová. Bullet, where are you? Where's that dog? Oh, come on, Ellis. Aha. A fajn, takže prepchali sme sa. A kde mám psa? Ale však... Kámo, ale tak... Nemôžem ani utekať. Ani nič podobné. Hlad tady je. Fuj, to je zimomriavky normálne. Mám sa otočiť. Radšej sa nebudem otáčať, lebo Layers of Fear to nedopadlo dobre, keď som hral. A otočil som sa, bolo tam Baba Yaga, a skoro som sa pod to, a to nebolo dobré vôbec. Zase SMS-ka pod zemou. Tak ale... Bože, to ovládaní. Tak ale však... Dobre. Vytačenie linka je obsadená. O, oh, pizzu si môžem objednať. Hello, it's Donnie's Pizza, the best pizza in Burkittsville. What can I do for you? I'll pass. Sorry. Pomenám asi pizzu po zemi. Dobre. But you came to your senses. Kámo, iba je rýchlejšie, ja už som z tohoto tunela normálne vypadnú ven. Už ak neviem, čo ma čaká za rohom.
Toto mi nerob takéto veci, chalan. Kde mám psa? Where are you, buddy? Bullet, where are you? A jak chcem, že čo nejaký tá halúza? Tak to nie, kámo. Už toto, keď som videl v jaskyni. Čo ti je zas? Radšej sa nechcem otočiť. Absolútne sa nechcem otočiť, že čo sa stane. Off the record, Ellis. What the hell happened? You responded to a robbery call. When you got there, you saw them leaving the store. You took out your gun. You told them to stop. The kid reached for something. Was it a weapon? No. And then what? Well, you know what happened. Fuj, to čo bolo? Dúfam, že to nebol bullet. Adam Shannon, Peter's brother. I don't know what I was thinking. I was the last person he'd want to see. For all I knew, I could have crippled him for life. And yet, máme tu kadstenu. Felt it was something I had to do. Had to, but couldn't. Fanny sa nám objavil. Yeah, how did we end up back here? No, môj malý, vyvalaj sa, dočkaj, takto ťa ešte polatkáme za to, že mi pomáhaš. A mohol by som ti dať aj keksík, ne? Zaslúži si to. Ešte si nepapal nič, takže počkaj, dáme ti keksíček, ideme do batohu. Pamlasky, takto. Tady to bude to. Yeah, good boy. Pomohol si mi, chlapče, pomohol. A zase sme na začátku. Shush, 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 shush. It's okay, buddy. Everything's okay. Looks the same, but... older. A lot older. This doesn't make any sense. Dogs are paska. Left it here for us. It's him. He's buried something nearby. Let's find it, buddy. Ukáž mi to ešte raz. Tam fialové kvetiny. Pamätajte si, fialové kvetiny. Tuto dole. A pod voľakým veľkým kameňom je to. A tam sú nejaké znaky, tuto hore. Zase ideme hľadať. Ó, čo to je? Á, ďalšia figurka. Ale to by ma zaujímalo, na čo sú tie figurky. Prečo má zase toto v ruky? Všečísť. Straze zapomenutých tvorí autor Todd McKinnon. Theodore McKinnon, môj otec byl drevorúbač. Jako dieťa mne často brával na pílu v lese Black Hills, kde mi vyprávia príbehy o monštrách a čarodejniciach, ktoré ho obývali. Po takmer 40 rokoch som sa na to miesto vrátil. Vypadalo to presne tak, jak si
som si to pamätal. Na svininkov. Všude prítomné prázdnoty. Nikto už nevyprávil príbehy o strašidelných tvoroch. Nikto už tady nezústal, aby predával legendy dál. Čečacká spoločnosť byla zlikvidovaná a stará píla sa rozpadla. Ale ja sem to nemohol nechať upadnúť v zapomnení. Dokud mi neodhalí všechna svá tajemství, dokud nezistím, co dotlačilo mého otce, aby se vzal svůj vlastní život. Kámo, takže vzpomínky z dětstva. Pardon. Vzpomínky z dětstva a já kde mám hafa? Počkaj, není to tento dokument? Nie. Čo je bullet? Nemám nejaké fialové kvetinky. Aha, ty sa tohto bojíš. No. Zniš to. Aha, mám ďalšiu fotku, čo je to? Marius. Marius tam bolo napísané. A fialové kvetiny. Čiže typujem, že to bude tuto vola kde. Ale tu boli aj znaky. Ne, fialové kvetiny hľadať. Nebude to toto? Kámo, ale... Bol tam taký divný strom pri... Tu. Tuto to bolo a... Aha, tu je to místo. Ja som to načal na prvý krát. Pohreb. Lenže čí pohreb? Kámo, čí pohreb? To by ma zaujímalo. Máme zase noc. Toto je ten kameň. Teda aspoň si myslím, že je to on. Lebo tu je ten divný strom, čo som videl aj vo videu. Čiže... Toto to musí byť ono. Alebo nie? A tu sú tí znaky. Že by to bol... No počkaj. Počkaj, počkaj. Tie znaky sú... Ja si to skúsim prehrať ešte raz. Ale je toto místo. A ako čo by som tam mal nájsť? To je ten kameň. Netuším, babe, čo by som tam mal nájsť. A zase to budeme onej. No nevadí, nevadí. Povedzme si to, že nevadí. Tu sú tie znaky. Ale tak, počkaj. What's this? Looks ancient. Come on, boy. Let's leave it alone. Počkaj, počkaj, ale teraz som na tomto mieste, ale tak... No, chlapec, ideš hľadať. Heal! You can find something, buddy. Hľadaj, chlapče, hľadaj. You got nothing?
Okay. Zas máme volačo? Karl. Ďalšia fotka. Počkaj, ale on zakopal túto volačo. Tu musíme hľadať. A ja nemám šajnu, že čo ale tam zakopal. Toto je ten kameň. Tu sú tie oné. Aha! Takže ono to takto funguje. No a čo mi to bolo predplatné toto? Pes? This looks like the place. What you got there, Bullet? Kašo si našol? The Tappy East Creek Timber Company. Seen this logo before. That's where landing was going. That's worth a shot. Maybe we'll finally get some answers. Ukáž Bulletovi, hádam, čo nájde. Take a good long whiff, Bullet. It's important. Hľadaj, chlapče, hľadaj. Hľadaj, chlapče. That's it. Take me to it. Ja, kde si zase? Čo je? Však áno, idem za tebou, ja vím, že si natešený, že sa ti to páči. Počkaj. Tak my sme čo zadali úlohu chalaniskovi. A dog tag? Where did... No, that's impossible. Yeah, let's move on. No, poď ideme. Kámo, ale táto hra, jak ma na začiatku najdúvala, tak sa mi normálne ľúbi. Môžem odporúčať každému. Kto má rád hororovky alebo príbehovky. Elijah 5, come in! Elijah 5, this is Monarch, do you copy? Elijah 5, do you copy? Who is this? Čo máme? Ďalšiu známku. Kámo. To ako sú známky vojakov alebo... Jako... No počkaj. Mám to bolo ako moc toho v ruke. Dobre, ideme za Bulletom. Musíme zistiť vlastne, čo sa stalo, alebo teda ide do tej spoločnosti. Čo? Kámo, tak ešte raz budem musieť vyťahnuť tú vysielačku a normálne ťa vypnem. Elijah 5, this is Monarch. Do you copy? This is... No, you're not real. Elisovi začína hrabať ve veži. Áno, Bullet, som ti v patách. Budeme mať spoločnosť? Ja, počkaj, ty to voláte, vidíš... Ten oný, ale ja ho nevidím. Čo, chlapče? Ale ja nevidím, kde to je, čo by som to mohol zničiť. Kde to vidíš? Ja to nevidím, ide. Aha. Tu je totem. Rozkopni to. Wow, kámo, tu nám... Ale máme halúze. Máme halúze.
Foxtrot 1, this is Monarch. Run to the next position. Avoid contact at all costs. Oni se drží bulky. Kámo, tak to ten nikdo ví. Co to je jakože bojové pole, alebo? Pojď bulet, prosím tě, já to chci prejít, prosím bulet. Kámo, tak toto jsem velice zvědavý, jak to skončí. Normálně ma to zaujíma. Duše a všade lítají. Kokso. Dobré, no pojď bulet. Pojď, chlapec, pojď, můj pěkný, pojď. No dočkajte, ale tak Elis má teraz halušky. A kde mám psa? Kde si? No pojď bulet, pojď. Ukáž mi cestu z tohto pekla. Do konca života budeš dostávat samé maškrty. Do konca života. Aha. Ďalšia fotka. Bart Simpson je tu. No vážne, halušky. Takže teraz mám ísť bez neho, hej? No poď bulet. Kde si zás? Kámo, smola, idem bez oného, bez buleta, lebo točiť sa za ním stále, to je akože... Dúfam, že tu nezahučím. Preč. Naspak na ostrov. To není dobré. A všade listí. A tu si buletko. Kade, ukáž mi cestu. Držať túto na tomto chodničku, či čo je to, nie? Nie asi, ale určite. Bolet! Wow, počkaj. Ale ja neviem, kde mám ísť. Čo tam vidíš, kámo? Tam by sme ako mali ísť? Asi hej. Keď je tam natočený, ale tým pádom je tam voľaký strašák zase, ktorého budem musieť ze sebou odplašiť. Come here!
Ja viem, že ty máte pred voľačím vystrihať, lenže ja neviem, čo tam je. Neboj sa ten oný? Ten červený? Á, bude. Pozri. Dobre, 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 ešte že ťa mám, chlapče. Aha, tak ty to obsluješ toto, kámo. A nechceš ma pustiť, čo? Ale budem musieť. Dobre, dobre, ešte jedno. Je tu. Divo, že ja tady chcem ísť. Poďme, pomaličky ho hotal, my zaškujeme preč. Neboj sa nič. Neviem, či tá hra moc neučí. Počka, to stiahneme. Kde si? Prečo chádzaš, že vidíš pán, odfúvaj ma. No dobre, hádem musíme v suchu. Hádem musíme v suchu a môžeme pokračovať. Hľadanie chalaniska. Takže uvidíme, kam sa dostaneme tadeto. Takže túto epizódku pre túto časť prejdeme, dámy a páni, a dáme si ďalšiu epizódku na budúce, pretože máme hodinku hraného času a mňa akože dosť bolí prdel od tejto sedačky. Pozor, tam co nie je príjemné. A to je to. Niž idem to prebehnúť a hádam ma niž. Nie toto. Nezrazím zemi, čo by som bol akože veľmi nerád. Za tie veterné mlyny, či čo sú to tu? Kámo, tu nám ani oči gulky lítať okolo. A už sa nám to uklonilo, čiže kapánek by sme už mohli mať klídek, alebo nie? Alebo ešte klídek ma nebudem. Počkaj, ale kde by som mal ísť? Kámo, utekaj, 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 nech ťa to nie, toto nezežere. Nevieš kam ísť, kámo? Mohol by si mi poradiť, alebo aspoň ukázať cestu, kade by som chcel ísť, tu si, kámo. No dobre, ale kde sa mám dostať, akože? No to sú za to fúkanice, není. A tak bolo, kde sa na to niečo dostaneme, ne? Alebo zas chodím do okolo, jak je tam. Ja tomu ne, ja tomu nerozumieť. Á, to nebude dokoná, ja tady to budú hovno. Ja tam volá, čo nájdeme, ale tak... Že by bol kľud? Jasné, jasné. Pred koncom cesty a dúfam, že to budem musieť robiť znova, za celé. Opakovanie matka múdrosti, áno. Nebudeme sa stažovať, ideme ďalej. Keď tu okolo nás lítaj. Tam. Čas máme halušky. Počkaj, počkaj, nie? Pochopil som to asi tak, že Elis bol nejakým vojakom. Alebo to mu za čarodejnice dával, nehal mu za do hlavy. Neviem. Hádam nám to, na konci príbehu sa to hádam dozvieme. Že, čo Elis vlastne prežíval. Keďže mu to hrabe ve veži chvílečku.
Jenom se uklidní, jenom se uklidní. Pách. Halušky, prosím, skončíte už. Voják, kojeli se. Ano, bo voják. Kde mám ísť? Však inde ma to... Neste pustiť. Á, že my konečne sa z tej halúzy... Nemôžem. Koci, aký príbeh, hej? No je škoda, tak sme naspak, no. Ja som mal chcel, že vám nechám vychutnúť cutscénu. Á, Bullet, čau, Bullet. Náš verný kamarát, Bullet. Podržia, aby si pustil Bullet. Ja vím, že ho objímaš, kámo, ale nech ho jít. Má nádherné oči, ten hafa. I'm okay. Yeah. I'm okay. Good boy. Good boy. Čo je zas? Á, uložilo mi to tu, dobre. Tak, dámy a páni, poďme však to tu ukončíme, túto epizódku. No, spravili sme celkom pekný progres, dozvedeli sme sa z niečo Elisy, vlastne z Elisovho, vlastne z Elisy minulosti, že bol vlastne vojakom, začalo mu to špitoriť, stále hľadáme toho jedného malého chalaniska, ktorý sa volá, že Peter, a už to chce ukončiť. Momentálne sme prišli o svojho kolegu šerifa Emmeta, ktorého sme našli na cári, na cári uprostred lesa, a zistiakali sme 2 až 3 nové kazety. Čiže ja si myslím, že to bola celkom progresívna hodinka. Až na to, že som mu natáčal tretíkrát, takže ak sa ti epizódka páčila, lajkuj, zdieľaj, odoberaj. A vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čau!